Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Иисусу Христу. Слава Богу. Дорога и возлюблена во Христе, братья и сестры. С Божьей помощью мы прожили дальший рок, в котором были радости и старости, но в котором верим, что мы са зас под яки крочик приближили и к Богу, а то так, что мы попрацовали на собі и спознали вече и самих себе. Верим тому, что каждый из нас попрацовал и спознал, что треба нам направляти, чтобы было вече добра и ласка и менее зла. А то главное, а так наряднее, что можем и имаме сделать, є змінити самих себе и отстранить зла в собі. И тогда будет все красное и лучше. Как говорит один духовник, целый рок са приправуємо на ту хвилю. Целый рок є приправою на хвилю, когда смотрим на распятого Христа и положеного до гроба. И как повел один наш верующий мышленку, которая сами страшно пачит и которая меня дуже зауяла и потешила, один наш верующий повел, что все то, что мы прожили сейчас во Великом посте, є важне. Же то, що ми тут ту наробили, було дуже серйозне. А не було то дашто, що ми то могли лен так брати або обійти. Притому то мат великий визнам при цілий наш живот. Бо тот чоловік, котрого са докаже доткнути нещастя других і самого Христа, докаже бути ласкавий у людям. І зато много помагать тото наше сострадання. Мат великий визнам то, що ми ходили і слухали о Христових страстях, що ми з Христом швидко переживали, що ми цілий пост Бога просили на колінах о відпущення гріхів. Тобто може много добра принести до наших животів, до наших родин. Це важне. І коли того не було, потім буде горше. Горше і горше. І дав би Бог, щоб ми са чим скорей спам'ятали і заставили, щоб було чим мені того горшого і горшого. І щоб са то оберло. А зачало іти добрим смером ку Господу Богу. І ми зме днеска прийшли і смотриме на Христа, котрому много уближили. А мали би сме си уведомити, а так от серця похопити, же ай ми. Каждый один з нас своїми гріхами, своєю лягостайностю, своєю недбалостю, своєю лінівостю, своєю ненавистю, своєю нелюбовю, неласкою ку многим около нас. І так, все, що пережив Христос, маємо на тим поділ. На всіх тих мучинях маємо і ми поділ. І на тому, що його подозрівали і обвиняли
nielen v strastnom tržňu, ale celé toto 3 roky, ktoré učili spasal nás, ho podozrievali i podpichovali i pokúšali. I my veľoraz podozrievame i podpichujeme i pokúšame. I potom začali ho súditi i my, žiaľ Bohu, osuždáme. I a Hristos hovoril, čo by ste jednomu iz najmenších zrobili, my ste zrobili. I tak všetko naše osuždenie bolo v oči Hristovi, ktoré sme ľuďom prejavili. I potom bolo vysmívanie. Začali sa vysmívati z Krista. Že keď je naozaj car, tak musí mať korunu a dali mu terňový vinec. Keď je car, musí mať žezlo i dali mu palicu do ruky. I keď je car, musí mať carské oblečenia i dali mu tú bahrianicu na ňoho. I potom mu zaviazali oči i začali sa mu akože kľaňati i hovoriti, že keď je car, potom mu patrí poklona. I udreli ho po tvári i mu hovorili, no prorokuj, kto ťa udrel. Prorokuj, povič, kto ťa udrel po tvári. I nakoniec zobrali tú palicu mu z ruky i s ňou ho zbili. I ak ho zbili i zbičovali, i ak musel sám nesti krest, pod ktorým i upal, potom ho zavisili na tot krest. A nakoniec prišla taká zvláštna chvíľa. Zobrali palicu, napichli na ňu takú špongiu, takú húbku, ktorú namočili do octa a sa píše, že Hristos vkusil, ale nechoťaše piti. Znáte, čo vkusil a nechotil piti? Vkusil za to, že si podumal, že môže aspoň vody mi dajú. Môže toto všetko sa stalo z nevedomosti a môže dáš to v nich bude dobro. Môže dáš to sa v nich prebudiť i môže mi aspoň piti mi dajú. Zistil, že ani toho nebolo. Ani piti mu nedali vodu. I tak Hospod Boh, vidíte, do posledné chvíli nepodozrievať, do posledné chvíli sa nadejať, či by sa naše srdce neumekčilo. I tak len ľúbiť, i ľúbiť, i ľúbiť, i sa starať, i slnce nás hrie, i dožď padať, i istý máme što, i spati máme de, len lásku malo. I Hospod Boh ľúbiť, i sa starať, i čekať, či sme i my sa naučili ľúbiť i starať. I za to dnešný deň nám treba povisti, že všetko to, što Hristos urobil, našto vin to zrobil, šebo nám ukázal príklad lásky. Šebo nám ukázal príklad, jak do posledné chvíli nevidíti zlo v nikom. Jak do posledné chvíli slúžiti i ľubiti. Šebo sme tomu sa naučili v našom životi. I potom bude život ozaj krajší. Jak to je možné, že na jednej strani sa píše vo Sviatom písmi i proroci predpovídali, že keď príde Hristos všetko napraviť i budú ľudia žiti v lásky i všetko krive sa narovnať i všetko divoké sa stane
jemnom i dobrom. A na druhej strane sa píše vo Sviatom písmi, že po stupni láska ochladne i mnoho aj vyvolených odpadú od Boha. Jak to potom treba smotriť, jak ide svit ku lepšomu či ku horšomu? Je mnoho jem si lámal hlavu na tom, že ku horšomu či ku lepšomu ide svit. Lebo jedno píše tak, že jak by malo iti všetko ku lepšomu, a druhé píše, že všetko ku horšomu. Je prišiel na to po stupni, že to jedno i druhé naraz sa deje. Jedna časť ľudstva sa konečne pokorila, i rozum našla, i ľubov našla, i radosť našla, i víru našla, i zbožnosť našla, i čistotu našla, i úplne inší život našla i začala žiti. I tak stričame v živote ľuďoch duže krásnych, stričame ľuďoch čistých a dobrých, stričame ľuďoch virujúštich a milých, stričame ľuďoch radostných i ochotných pomoči každú sekundu. A súčasný s tým aj úplný opak ľuďov zlých, z ktorých peršu zmenil. I tak, taká je pravda, ono sa deje jedno i druhé. Na jednej strane Hristos hovorí, neznám, či nájde víru, na druhej strane mnoho spasajemných bývajú. I tak, dal by Boh, že by sme sa raz vrazumili i zaradili medzi totých Božích. I ono to nie je také jednoduché, lebo treba uveriť úplne inším zákonom života. Nie, že uverím, keď budú mať široké ramena, mnoho bohatstva a keď budú zlí. Toto je zákon sveta. I ten funguje krátkodobo. On funguje, to sme si nahovorali, keby sme povedali, že nefunguje, ale krátkodobo. I všetko toto, čo išli po tej cesti, už hníjú i len ani poroch po ich pamäti nezostal. A je tu aj druhý zákon, druhý spôsob. Ľubiť za každých okolností. I toto mnoho bylo i jest. A znáte, že pamiatka po nich zostala v srdcach i v pamiati ľudí, ktorí ich zažili. V srdcach i v pamiati ľuďoch, ktorí mali tú radosť i tú čest s nimi požitý. I pamiatajú ľudia na svojich mnohoraz veľmi dobrých predkov a veľmi radi pamiatajú. I o tých zlých s láskou pomlčať. I dal by Boh, keby po nás zostala pamiatka ľuďoch milujúcich. Lebo christianstvo pravoslavné pochopil len tot, kto pochopil, že to je iba o dvoch vecach. O lásky a o pokorie. Nič inšie, tu nejakou silou sa nevyťazí. Nejakým množstvom. Ničím, len pokora i láska. Toto je christianstvo pravoslavné. De niet pokory i lásky, tak to inšie je potom. I inšie náboženstvo, ale už nie christianstvo. I nám by trebalo podstatu pochopiť i po tej podstati iti. Jedna virujúšča, ktorá sa stala sestrou milosrdia i mnoho roky už slúžiť pri cerkvi, povila, keď spomínala na svoj život, hovorila tak, mnoho rokov jem žila jak moderná, mladá žena. Mnoho jem mala plánov a mnoho jem v živote dosiahla. I všetko do toho pominulo. Ale chvála Bohu, našla raz dráhu do cerkvi i tam jej povil otec duchovný, choď na ulicu s pokladničkom a tvoje poslušanie bude zberať peniazy na chrám Boží. I ona mu povedala, poče, ale to ja sa boju. Nejak to je tam môže zbyt, ja tam budú sama v rôznych podjazdoch, podchodoch tam oni zberali. I on hovorí, i my všetko sa bojíme. I všetko sme s tým prešli, len choď. Choď s druhýma. I jedna z ňom píšla, sa pomolili spolu, potom odešla. I ona tam zostala sama.
i hovorí, a zrazu jem zistila, že v mojej duši paschalná radosť sa objavila. Jakéby jem začala inší život žiti s Bohom, i jakéby medzi mnom a svitom, jakéby taká sklenená stina chpala. I toto, što bolo predtým hrišné i zlé, už veci sa ňa netýkalo. Ja jem s ľuďmi hovorila, jem ich vyslúchala, jem ich pozbuzovala, ale ten zákon toho svita už nebol môj. Ja jem ľúbila tot svit, ale už im nechtila žiť tak, jak to svit žije. Do roboty ďalej mnohé z nich, väčšina z nich chodí do roboty i nemôžeme poistiť, že oni sú tak asociáli. V žiadnom prípade. Drvivá väčšina z nich do roboty chodí i živiť svoje rodiny. Ale popri tom zažili veľkú paschálnu radosť nového zákona, nového bytia, nového života s Bohom. Znáte čo? Bo skúsili poslušanie. Skúsili nie hordo svoj voľni, svoje volie presadzovať, a skúsiti sluchnuti. Skúsiti zrobiti nie po voli svoje, a po voli Božej. Skúsiti poslužiti nie sam sobi, a Bohu. Skúsiti zrobiti nie jak mi sa zdas, a jak otec duchovný poviem. Skúsiti zrobiti jak Evangelie píše, i jak zákon Boží učí. I až vtedy, hovorí, sa začal inší i neporovnateľne krajší život v jej životi. I tak dal by nám Boh ožiti i uveriti i žiti s tou paschálnou radosťou, ktorú Boh priniesť i ktorá z hroba zažiarila Kristovho, keď hrob za chvíľočku bude porožný. I žijme po zákonom víry. Vírme tomu, što tu na cerkvi čujeme. A vírte mi, sa to oplatit. Sa oplatit. Keď na inších základoch i zákonoch postavíte život, všetko skorej i neskorej pominú. Všetko sa vám zrúti. Úplne sa zrúti. A keď postavíte na zákoni Božom, na víri, i budete Boha prosíti v pokori i v lásky, na kolínach odpuštenia hriechov, radosť vašej nebude konca. Radosti vašej nebude konca. I Boh vám dás takú radosť, isplnenú, takú dokonalú i takú úplnú, ktorú vám nikto nikda nevozme. I tu na zemi bude nám krásny, i vo večnosti bude nám krásny, budeme s Bohom i budeme s našimi bratmi i sestrami v Kristu. Taký je odkaz Veľkej piatnici, taký je odkaz Isusa Krista, ktorý leží v hrobi, že to zrobil dobrovoľný, zrobil to z lásky, zrobil to pre nás, že by sme i my sa naučili za druhých život vlastný. Za druhých dní traviti, za druhých peniazy zarabati, i druhých kormiti i šatiti i všetko. I pre druhých žiti, i život tvoriti, i na druhých mysliti, i na sebe zabudati. Toto je opak toho, čím žije svit. Je to to, što nás učit Hristos, i to je jediná výhra i jediný správny základ do našeho života. Naj Hospod Boh nám v tom pomáhať i praju každomu jednomu z nás veľkú, spokojnú, nikdy nekončiacu paschálnu radosť, ktorú naj Boh nám podaruje nielen pozavtra, ale že by zostala s nami neoddeliteľný po všetko dni života. Naj tota radosť nás nikda neopustí. I ten pokoj i tú radosť Božu si odniesme z chrámu i naj bude s nami každej sekundi vo dne v noči až do smrti i na víky víkov. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.